Myšlienka 15-minútového mesta znie na papieri dokonale. Všetko blízko, všetko dostupné, všetko v dosahu pár ulic. Ale tu je ten problém. Človek nie je navrhnutý na život v kruhu o priemere 15 minút. Mesta nikdy nevznikali podľa plánov architektov. Vznikali z túžby hľadať nové ulice, meniť rytmus dňa, ísť tam, kde práve chceme, nie tam, kde musíme. V 15-minútovom meste sa z ulice stáva koridor. Mobilita sa mení na chybu systému a sloboda pohybu na premennú, ktorú sa snažíme optimalizovať. Lenže šťastie sa nedá optimalizovať. Šťastie vzniká z náhody, z objavu, z odbočky, ktorú sme vôbec neplánovali. A preto je 15-minútové mesto nelogické. Nie preto, že by bolo zlé, ale preto, že ignoruje najzákladnejšiu vlastnosť človeka, že chceme chodiť aj tam, kam nemusíme.